A či si mi tu pištík môj? No, kde by som mal byť? Nuž vedia, len tak reku, maj prišol. Či zase voľakú vatru nekladieš a s dákým predsedom z parlamentu nepreskakuješ? Ale vatru mi ti ani nespomínaj. Raz som spravil väčšiu a hneď mi predseda vypapuľoval. Joj, Vlani, hej, to bol dobrý oheň, veľký. Škoda, že aj polovička hory vyhorela. Nuž a čo? Však náš Salaš sa aj tak nechytil. Darmo som benzínu prilieval. Už veď hej, len na druhú ráno vysvetlo, že to naše krepvo psisko benzín vypilo. A bandaske boli prázdne. Ani tie dve naše krepie ovce sa nebáli. Spali ako zarezanie. A ráno sme zistili, že sa naozaj zarezanie. A že sme ich my zarezali. Ale veď, predseda nám druhý kúpil, tak čo? Už kúpil, pravda, že? A čo už mal robiť? Keď Anči môže kupovať naftu k biedi? Prečo by aj nám dve ovce nemohol? Tak je, pravdu vravíš. Až mi je to divno. Ozaj, pištík môj, a nevieš, kto ti našim ovciam máje postavil? No ja som postavil, kto by staval, no? Anča Krepa nechcela, vraj by ho ľudia ohovorili, tak som postavil našim ovciam, nak sa tešia do leta, kým ich nezarežijeme. Inak v dedine ti bola veľká sranda. Malý Dodo sa zase skydol z kostolnej veži. Hej, smolu ti má to chlapčisko. Už 5 rokov sa chce zabiť a nič. Už ale veď hádam, raz sa mu to podarí, nie? Teraz si ti dal na hlavu voľakú vatu, či čo v reklame to vraj videl. Vraj to ženám dáva krídla. Krepáň malý sprostý, myslel si, že to dá krídla aj jemu. Ej, Jarik môj, skončila sa nám sranda. Predseda sem zasi k miery. Dobrý deň, predseda. A čože vy tu tak zavčas rána o pol jednej hľadáte? Ja vám dám, že čo hľadám. Chlapi, už ma ozaj nesvedte, kde sa stožia späť Národného výboru. Aj so zástavama ich voľaký debil odniesol. Hej, a mne ti aj bolo divno, pištík môj, že na čo si na tie máje ovciam slovenskú a ruskú zástavu vyvesil. Hej, voľakým ovciam, chlapi, načisto vám šiba, alebo čo? Kde ste to dali, veď to máme na slávnosť, vence sme tam aj dávať gustožiarom, a ani sme nedali. Lebo sme ani stožiare nemali, nechcete tie vence dávať ovciam? No už keď donesiete, nebude zle. Dávno už tie chudence nežrali. Je taká hamba pecelov, dedinov, aj premiér prišiel, Ančas postavil zavá, neviem na čo, malý Dodo sa zasa opil, stožiare tam neboli, tak zavesil ten veniec na krk premiérovi, no. Jaj, nuž tak preto skočil z veži krpáň malý. A čo za papiere nám to zase nesiete, predseda? Nebodaj zase kuponovie knižky. Aké knižke, chlapi? Referendum sa ide robiť, tak som to prišiel za vás vyplniť, no. 3 otázky vám položím. Chcete, aby sme išli do NATO, alebo nie? Čo vraví? Uráža nás? Ale nie, pištík môj, len sa pýta, že či chceme ísť do toho NATO, no. My dvaja? Akí dvaja? Všetci, nie? A vy chcete ísť, predseda? Aj mne je to jedno, aj takto Rado povedal, že aj keď sa posejeme, tak tam nebudeme, tak čo, no. Tak chcete aspoň formálne, Už formálne háda najhej. No,
Do B napíšem, že hej, a sebe napíšem, že nie. No, aby si nemyslel, že sme odpisovali, kula. Jaj, darmo, rozumný chlap ste, predseda. A druhá otázka je aká? No, malná kula, že či chceme, aby sem prišli cudzie vojska. Zase? No a čo? Však už tu dlho neboj, nie? Predseda, kto príde? Nemci? Zasi budeme partizáni? Takí Nemci, kula, chlapi, Američania prídu. A nie, aby ste im dali popapuj ako tomu hercovi Kostnerovi, keď tu točí v Janošíka, kula. Nebojte sa, ak prídu na tankoch, tak im popapuli nedáme. No dobre, kula, tak napíšem, ak prídu, že sme tak zvyknutí, no. A tretia otázka, kula, že či chcete, aby tu boli rozmiestnené voľaké jadové zbrane, či čo, kula? Jadrovie zbrane? Akože čerešne? Ale aký je čerešne? Rakety sa až vám zbúrajú, postavia tu pozemný kryt a tam, kde máte záchod, dajú rakety, no. A keby dačo, tak to odpáraku a taký fuko tu bude žáš. Jaj, predseda, ale toto my zase nechceme, aby nám tu raketi lietali. Tak to napíšte, že nie. Veru. My sme radšej, keď nám tu Anča lieta, kula. No dobre, tak vám napíšem, že nechcete a mne napíšem, že chcem, no. Kula, však viete prečo. Akože sme neodpisúvali, pravda, že? Hej. Ozaj, predseda, ako nám to vyšlo? No dobre to vyšlo, kula. Nikto sa v tom nevyzná. Vy chcete do NATO a nechcete rakety, ja nechcem do NATO a chcem rakety. Dobre to je. No vidíte, predseda, a báli ste sa, že to nespravíme. No, by ma zaujímalo, kto tie stožiare odpíl, kula. Joj, predseda, ale toto je už 4. otázka. Vraveli ste, že len 3 budú. Hej. No tak dobre, kula, prídem zajtra a spýtam sa. A inak by som sa nenahneval, keby sa tie stožiare zas v dedine objavili, no. Tak sa majte a dojte, kula, dojte. Dovidenia, predseda, dovidenia. No, vidíš, pištík môj. A už je het. Vrátime to dole, čo povieš? Ale hýbaj. A komu by sa s tým chcelo nazad trepať? Nak sem vence donesú, keď sa im chce.